pohľadkať. Vyhodíš snehu. Ježiš, ty natáčí. Jsi natáčená. Ne, striekaj ma, bože, jak vyzerám. Jaj, to je 10 moji. Ne. Nemôžu s tebou teraz hrať. Krásna. Uj, oblíko. Mám večerné kúpanie za sebou. Ty, ťa. A teď tě roztrhá nohavice. Ešte, že ťa nepoznali, keď som mala. Malý šatan. Ty natočíš ty mě, jo? Krásnička. Děcko, ty. Jsi krásná dítě, no jo. No jo. No. Ty si také zlatíčko. Čo robí Nina? Nahrává to, takže stačí. Samko, poď pozrieť, čo robí Ninka. Poď sem pozrieť. Pozri, čo robí. Heľaká je mokrá celá. No, tak a potom pôjde do postele. Fúha. Čo robí? Čo robí Nina? Pozri sa na ňu. Loví. Kačenky, papriky. No, loví, čo tam má. Pozri sa, taká veľká, jak sa tam zmestí. To bolo pre teba napustené. Je krásna. On sa akurát len učí na domácu sprchu. Ešte není naučený až tak na vodu. Mala na to strašne, všetci idú do vodu. Ja sa dokážu takto celý deň hrať. Jak deti, keď idete na kúpalisko, nechcú ísť potom domov. Tak ono to isté. Ona odtiaľ, dokým je to nevynerieme, nezoberieme, tak to nevyhodí. Že? Vodník, všetko vylovené, kapri, kačenka. Chtěla tě sežrat. Čo robí Ninuška? Je krásná. Čo tam robí? Hraje sa. Aj ty by si sa chcel povedz hrať, ale tu ťa to nebaví, teba to skôr baví doma v izbičke, že? Tam je to lepšie, tam sa dá naháňačkovať. Takto sa musíme venovať ľuďom, že... Kde má izbičku? Znútri v dome. Aha. Aj ona má ešte svoju izbu. Zatiaľ, no. Čo ešte mala? Nina. Neupustila by svoju postela vankuš. Sami ho. Čo to robí Nina? Čo to robí Ninka? Bude dobre unavený. Aspoň sa s ním večer nemusím naháňať. To vždycky ešte on celý deň takto je vonku a ešte večer musím vybudnúť a potom ide spať. Že? Inak ani nezaláhne. No, tak to bude unavené. No, kúsať. Čo robíš? Veľa ryba. Povieme, že tu chováme kapre. Prekotíš sa s tým, uvidíš. Teraz sa otrasie. Ne. Je krásna. Žiadne otrasanie. Ale máš vlastne skoro vybitý. Šťapa malá.